prvé zastavenie. Dobre, tak sa máte, tak si stáčajte si. Až 4. zatvoriť. Pokúsia sa naši majstri, chlapi na Kovovzatí, aby vám aspoň čiastočne popísali postup, čo robia v danej chvíli. Konečne to máme a už teraz to si iba spletieme, tak ako tie myšlienky. A teraz kolega začne točiť lano, čiže špagáty sa začnú zmotávať, ale lano hotové bude z druhého konca sa zmotávať. Sa rozkmitajú a môže sa stať, že sa lano alebo špagáty sklepú pred lerkou, nie za lerkou. Stále lano musí sa robiť za lerkou, nie pred. Tu musí byť stále rozdelené, preto sú tie kríže tam urobené, aby rozdeľovali tie pramene. To je náš patent. Že tu je už zárodok toho lana, ktorý sa začína smotávať. To je celý postup. Áno. Tá prvá štvrtina je najpomalšia a posledná je najrychlejšia. A ono sa to začne pomaly. Vyhore. Hej. Názem do krátky. Tak som dodáš za ňou, tu dáš. Do chladničky, ten sa Pomaly, tak. Počkaj, nepletaj. Teraz som pomaly. Dobre. Perfekto. Takže lano je stočené, ale nie je ešte ukončené, ešte ukončíme ho. Zaspávame mu jednu. No a teraz ideme to lano ukončovať, čiže urobíme tu takúto sličku, ale nezaviazujeme to, ale stále to iba motáme. Čiže teraz kolega s kráľovským rohom toto lano prešije, urobí nám dieru, čiže cestu. Ukončené. To je hotové lano. Dámy a páni, lano je dokončené. Lano sa nám podarilo bez pretrhnutia ukončiť. Dáme ho na zem a budeme ho merať, hej? A teraz už pristupuje k svojej práci komisár, pán Angelovič.
Slovo komisárovi pánovi Angelovičovi. Takže vážení Trebišovčania, dovolte, aby som vám oznámil, že pracovníci Vlastivedného múzea vytvorili ustanovujúci slovenský rekord, keď uplietli lano v dĺžke 103 metrov. Potom to povieme ešte raz, aby to ostali pred koštolom, lebo tam hudba prehlušuje. To rekordné lano, historické lano a toto lano bude mať významné miesto v našom Vlastivednom múzeu. Bude mať jednu svoju vitrinu pri vstupe do nášho kastieľa. Lano je spletené. Poprosím potlesk. A poprosím ešte raz pána komisára, pána Angeloviča. Dovolte, aby som vám odozdal toto rekordné lano, aby bolo na okrasu a na osoch múzeu. Ďakujem veľmi pekne.